nejakej žeriavovej dráhe, čiže musia sa synchronizovať, lebo ináč by sa mohli zraziť. Odoberajú teda odpad od tých nasypných jam, pripravujú si tu kvázi čo najhomogenejšiu zmes, ktorá potom následne vkladajú do nasypného otvoru kotla. Teraz konkrétne vkladajú do KM jednotky a mám tam nejaké skoro 4 tony. Kde sa predrví, dopravníkom ide hore, tam ten vodorovne ležiaci taký modrý plát, to je magnetický separátor, ktoré vlastne magnetické kovy z toho vybere a tie padajú potom tým druhým dopravníkom, potom mám pocit dopravníkom do kontajner, ktoré teraz nevieme, čiže vyberajú sa kovy, no a špara ide do toho auta, ktoré ste videli vonku, aj dopravníkom tam padá a odváža sa preč. Drviť vie do tých 20 cm, tento druhý, tá unta, to je mobilný, ten dokáže drviť do 2,5 cm, čiže ten dokáže pripraviť tú tapku napríklad, ktorú pripravujeme aj na to následné materiálové zhodnotenie, ide to do kontajnera a keď je toho normálne veľké množstvo kontajnerom, sa to vyváža v tom zážemu hydraulickému stopňovému plynu, kde sa to bavuje a takéto na takýto kancelársky novinový papier, lebo sa vykupuje za inú cenu iná kvalita. No a kampaňový